Čaute, ja som Mišo, ukážem vám, ako sa rozcvičiť pred bicyklovaním, nejaké cvičenia, ktoré používam ja. Aj keď na bicykli vyzerá, že sa hýbu len nohy, opak je pravdou, keď prechádzame nejakou nerovnosťou, nejakým terénom, tak sa zodvihneme zo sedadla a vlastne používame lakte, kĺby, aj celé vlastne telo na to, aby sme prešli tú nerovnosť, čo možno najhladšie. Takže spravíme si ten svetovo najpopulárnejšie rozcvičenie, vyzerá to následovne. Sme v tejto pozícii, kde máme ruky trošku viacej od seba, takisto teda noha je na úrovni oboch rúk. Vyrotujeme sa rukou hore k nebu, vyrotujeme aj hlavu, položíme ruku na zem, vystriedame nohu a spravíme si presne to isté. Na každú stranu 6 a 6 opakovaní, to robievam ja. Cvičenie, ktoré používam, je kľak, ruky mám pred sebou, s výdychom rozpažím, pozriem sa za rukou dozadu, vrátim, ideme pekne 6 krát, s výdychom jedna strana, potom vystriedame 6 krát druhá strana. Ďalšie cvičenia, ktoré používam, sú drepy v bok, alebo bočné drepy teda. Spravíme si širší stoj rozkročný, spravíme si drep do jednej strany, postavíme sa a do druhej vždycky ruky trošku predpažíme a vrátime. Čo je dôležité, udržať si petu na zemi, spraviť si trošku väčší predklon, hop, hop, tiež na každú stranu nejakých 6 opakovaní. Takže toto sú 3 cvičenia, ktoré používam najčastejšie ja, ale tých cvičení je samozrejme milión, takže si môžete vybrať aj nejaké iné.